Внимание! Уважаемые граждане города Байконур, откройте, пожалуйста, окна, вылетит спутник. V minulom storočí prišiel vesmír a bližšie na zem. Bolo to na jar v lete, snáď na jeseň, snáď na jeseň. Je to dielo pána Cielkovského a jeho trožcov, ktorí prešli na Sputniku bránou vesmírnou, pretože pes bol prvý kozmonaut, odvážna lajka, biela pelka, čierna strelka. Pretože pes bol prvý kozmonaut, odvážna lajka, biela pelka, čierna strelka. Zo zeme im kýva slečna Valentína, slečna Tereškovová a žiadna iná. Pretože pes bol prvý kozmonaut, odvážna lajka, biela pelka, čierna strelka. Pretože pes bol prvý kozmonaut, odvážna lajka, biela pelka, čierna strelka. Aj čierna strelka, výlet pondelka. A práve im sa videl Gagarin, odvážne lajke, bielej pelke, čiernej strelke. A práve im sa videl Gagarin, odvážnej lajke, bielej pelke, čiernej strelke. Pretože pes bol prvý kozmonaut, odvážna lajka, biela pelka, čierna strelka. Pretože pes bol prvý kozmonaut, odvážna lajka, biela pelka, čierna strelka.